Vítajte u môjho prvého videa, shortového. Toto je také video, že prosím dajte odber a like na toto video. Chcem vám povedať, že dajte like, keď máte radi Dac, a odber, keď máte radi Slovan Bratislava. Je to tak? Toto mám asi, takže toto je také video, také, že toto je také, že toto je moje prvé video, takže neviem, čo mám robiť. A musím spomenúť mojich dvoch kamarátov, ktorí mi doviedli, a mojho bratranca, ktorí mi doviedli, aby som natočil toto prvé video. Jeden sa volá Dano, druhý Alex a môj bratranec sa volá Adam. Ja poviem im ďalšie mená, lebo potom mi bude ešte vyvolávať, takže bude to asi tak, že zatiaľ toto prvé video je takéto. Vyskúšam druhé video lepšie natočiť. A tak zatiaľ je toto, takže dúfam, že som vám toto video dúfam, že som vám dal, že budete ma pozerať ďalej na prvé toto video, takže dajte určite like a odber. A ešte k tomu musím povedať, že toto video od Alex Mistra, to som ja, Alex Mister, takže prosím dajte odber a like, keď máte radi Dac, tak like, a keď odber Slovan Bratislava. Ďakujem toto, takže prosím odberajte a lajkujte, keď máte radi futbal. A budem natáčať aj futbalové, aj normálne hranie, takže takéto asi videá, takéto nejak, takže tak čaute.